od malička bola som vychovávaná v harmonickej rodine a čítali sme ešte Dobšinského. Dobšinského v takých malých zošitkoch, ktoré boli veľmi populárne, to sa objednávalo a to sme si čítavali už ako deti. A vedeli sme všetky rozprávky na spameť. No a toto sa mi tak nejako ďalej tradovalo, že som sa zaujímala o rozprávky aj počas ďalšieho svojho života. Začínalo vlastne už na gymnáziu. Na gymnáziu ma učil profesor Bednárik, študentom isté to meno je známy. Profesor Bednárik bol zapálený etnograf a učil nás asi tak, dejepis a zemepis, koľko sme mu doniesli materiálov etnografických a čo sme mu vedeli o živote ľudu povedať. Viete, podľa toho sme mali známky. To znamenalo, že ja som bola vtedy dosť taká usilovná, nosila som mu materiály a tak som mala aj dejepisu, aj zemepisu jedničku, hoci ten dejepis a zemepis mi, priznám sa, dlho chýbal, že som si ho musela doplniť. A to sa tak prepájalo, že keď som prišla na filozofickú, teda do Bratislavy, tak pôvodne som chcela študovať medicínu, ale mala som tieto takéto blogy písať, pretože som pôsobila samovzdelávajúcom krúžku v Martine a som si myslela, že buď teda to bude nejaká literatúra, a niečo o živote ľudu, alebo to bude medicína. No teda veľmi dve rôzne odlišné ako profesie, ale vždy je to nejaká taká pomoc ľudu alebo o ľudia. Vždy sa to spájalo s tým ľudom. Nakoniec zvíťazilo, že som sa zapísala priamo na filozofickú fakultu a tam som si obzerala, videla som slovenčinu, francúzštinu, to ma všetko zaujímali tieto predmety už predtým a tak som rok toto študovala, mali sme vynikajúcich profesorov, profesor Stanislav, profesor Pišuj, profesor Bakoš a oni keď videli v niekom, že má určité také záujmy, tak ešte podporovali nás v tom. Pôvodne profesor Stanislav chcel, aby som dostala na staroslovenčine, aj som dostala také miesto ako pomocná, vedecká pomocná sila s povinnosťami asistenta. Robila som mu skripta, písala som mu staroslovenčine, skripta celé leto, som sa s tým trápila, ale potom práve na koncom roku sa začala zakladať katedra etnografie, a bolo to pri katedre histórie, tak bokom to bolo. Tak nejako začali prevažovať také záujmy, že predsa len by som tako si dala aj na etnografiu, ale v tom som dostala štipendium, vyhrala som konkurs na srbochorvátsky jazyk. Po návrate z tej Jugoslávie som si pripísala potom národopis k tým slovenčine a francúzštine, ale som ďalej pokračovala, takže som to aj zapsolovala všetko, ale teda ako si za hlavne som začala považovať národopis. Pôvodne som chcela niečo také robiť medzi literatúrou a folklórom, ale bohužiaľ bolo z tej taká
taká situácia, že nebolo dopriaté nám urobiť dizertačné práce z toho, čo sme chceli. A tak mi bola pridelená téma patriarchálna rodina na Slovensku. Tak vtedy prednášal profesor Melichečík na katedre a on predovšetkým publikoval janošikovskú tradíciu a sám on mi dal impuls na to, aby som sa venovala tej ďalšej etape zbojníctva, gemerského zbojníctva, a to hlavne postavu Michala Bielca. Počiatočná práca bola samostatná, samostatne som chodila do terénu, do Gemera. To bolo ako, nechodili sme tam v rámci kolektívnych výskumov. A potom neskôršie v akadémii bolo zaužívané, že sa robili veľké monografie a tam sme sa zúčastňovali viacerí na výskumoch, čo bolo niekedy veľmi dobré, lebo sme si okamžite mohli sa podeliť so svojimi dojmami, tak etnografi, ako folkloristi. Večer sme sa schádzali a vždy sa pretriaslo niečo, čo bolo aktuálne. Takže skutočne veľmi mám dobrý dojem aj z tých, aj zo svojich individuálnych výskumov, ale aj z týchto kolektívnych. Určité danosti človek musí mať k tomu, aby vedel s ľuďmi komunikovať. Tá komunikácia je veľmi dôležitá. Určitý človek musí byť určitým psychologom, musí sa vedieť vžiť do situácie toho človeka, s ktorým rozpráva, lebo inak nenadviaže ten dobrý kontakt a tie výsledky nemôžu byť také, ako by si želal. Individuálny výskum, ktorý som robila, som písala ešte rukou. A robila som to tak, že som si to zapísala, ale hneď večer som si to ešte doplňala, pokiaľ bolo potrebné ako nejaké drobnosti. Ale pochopiteľne, že to nebol ten verný záznam, aký sme boli zvyknutí. Ale potom, keď už išlo o knižku a mala sa vydať, znovu som sa vrátila do terénu a znovu som si to preverovala. Takže možno považovať všetky tie texty za autentické. Neskôršie, ale sme v akadémii dostali nahrávacie aparatúry. Boli to ešte také nejaké, neviem, ako sa to volalo, také mini. Boli to maličké pásky ako vlások a teda muselo sa to veľmi citlivo nahrávať, takže vlastne ja som s tou rukou zapisovala len veľmi málo, pretože sme mali už tie aparatúry. Neskôršie to boli dokonalejšie, aj veľké magnetofóny sme mali, takže už potom to išlo. Nemala som zase až tak veľa skúseností mimo tej techniky. V roku 1928 prišiel profesor Volman na Slovensko na Bratislavskú univerzitu. Profesor Volman mal už za sebou vtedy veľkú prácu vampirické poviesti v oblasti stredoeurópske. V roku 1926 to napísal. Takže bol dostatočne pripravený na to a mal ženu Slovenku, takže často chodieval na Slovensko a poznal, že ľudová slovesnosť je na Slovensku oveľa živšia ako v iných krajinách, hlavne v západných krajinách. Oveľa živšia ako v Čechách alebo iných európskych krajinách.
preto sa rozhodol, že bude pôsobiť na Slovensku a že týchto svojich študentov, ktorí navštevovali slovanský seminár, inštruoval skutočne k monumentálnej, k veľkej zberateľskej akcii. Bola to akcia, ktorá bola metodologicky veľmi dobre pripravená a spočívala v tom, že študenti v svojom rodisku a v okolí zapisovali slovenské rozprávky. Tieto rozprávky ako prinášali na ten seminár a tam sa rozoberali a hodnotili sa. Výsledkom bolo asi 2220 zapísaných rozprávkových textov, čo je skutočne unikátne a čo predstavuje asi 7000 strán. Pripravili sme to v roku 72. ale zase nám neprijala doba. Rozprávky boli v Martinskej tlačiarni, ale z dôvodov, že nie sú spoločensky nutné a aktuálne, čo znamenalo, že tam boli bohynky, bodníci, strihy a tak ďalej, čo sa tedy veľmi nemalo moc, nemalo to živnú pôdu práve vtedy, a že tam boli rozprávky, legendárne rozprávky o Kristovi a Petrovi, tak v 72. sa rozprávky stiahli z tlačiarne a v 76. sa uložili do archívu akadémie s tým, že nevyjdú. Znovu dalo veľkú námahu usilovať sa o presadenie, vydanie tejto edície. To môže byť počet desiatky strán, čo sa stále písalo na rôzne inštitúcie, od menších po vyššie a tak ďalej. A nepodarilo sa až do roku 93., kedy bol zorganizovaný slavistický zjazd v Bratislave. A pri tej príležitosti, ako si sme dostali takú šancu, že sme mali pochopenie na Ministerstve kultúry a štátnom fonde kultúry pro Slovákia, takže sme dostali peniaze na vydanie toho prvého zväzku. Ale zostali všetky dialektizmy, archaizmy, poetika, proste vnútorne sa nič nenarušilo. Snažili sme sa, aby to bolo podané pútavým spôsobom, tak ako tie rozprávky boli napísané, aby boli komunikatívne, aby tá reč bola, jazyk bol hovorový. Takže v podstate tieto rozprávky možno povedať, že sú autentické. To sú prvé autentické rozprávky, ktoré máme, pretože vieme, že dobšinského rozprávky nie sú autentické, že je to optimálny variant, však zložený z viacerých variantov. Tak to bol prvý sväzok, bol zachránený, ale sme si mysleli, že teraz už pôjde situácia veľmi krátko. Práve naopak, nič sa nedialo, zase ticho bolo, ako by sa bolo vydalo, týmto zhaslo a zase začalo znovu boj o rozprávky. No tak sa nám to podarilo až roku 2001, myslím, že je to 2001, že vyšiel druhý sväzok, no a teraz je tam, bol tam dátum rok 2002 na poslednom zväzku, som to prepisovala na rok 2003 a naposledy som to už bohužiaľ musela prepísať na rok 2004.
Mne rozprávky strašne veľa dali v živote. Ja nevidím to zlé, čo sa na svete deje. Aj pozriem sa na to, napríklad v televízii, vidím, že koľko je nespravodlivosti a tak, ale vždy si myslím, ale nakoniec všetko skončí dobre. Tá viera v takú lepšiu budúcnosť, v lepší život, to ma tak nejako udržuje.